Milan Rastislav Štefánik, vedec, generál francúzskej armády, štátnik. Milan Rastislav Štefánik sa narodil 21. júla 1880 v Košariskách ako v poradí 6. z 12 detí evanjelického kňaza a národovca Pavla Štefánika a Albertíny rodenej Jurenkovej. Ako 10-ročný odchádza z rodiska na štúdia na Bratislavské líceum, maturoval na gymnáziu v Sarvaši. V roku 1898 sa Štefánikovým dočasným domovom stala Praha. Tu najprv študuje stavebné inžinierstvo na technike, ale po dvoch rokoch sa stáva poslucháčom astronómie na Karlovej univerzite. Zapája sa do práce spolku Detvan, ktorý združuje národne uvedomelých slovenských študentov. Nová etapa v živote Štefánika sa začala v lete 1905, keď ako mladý astronóm prichádza do Paríža. Získava miesto v Medunskej hvezdárni a pod vedením svetoznámeho vedca Žila Jansena začína pracovať. Je vyslaný do pozorovacej stanice na vrchol Mont Blancu. Celkovo 6-krát zdoláva najvyšší európsky končiar. V nasledujúcich rokoch robí pozorovania v Španielsku, Severnej Afrike, v Strednej Ázii, ale udržuje aj kontakty so Slovenskom. Ako prvý Slovák podniká v roku 1910 cestu okolo sveta. Trvala 494 dní. Najviac času strávil na ostrove Tahiti vo francúzskej Polynézii. Po vypuknutí prvej svetovej vojny sa dobrovoľne hlási do francúzskej armády. Nasleduje výcvik v leteckej škole v Chartres a odchod na front v hodnosti poručíka. Koncom roka 1915 sa za dramatických okolností vracia do Francúzska. Tu nadväzuje kontakty s českým emigrantom Eduardom Benešom a o niečo neskôr aj s Tomášom Garrigom Masarykom, ktorý pôsobil v Londýne. Vo februári 1916 spolu vytvárajú Československú národnú radu, vrcholný orgán zahraničného odboja. V druhej polovici roku 1916 sa podieľa na formovaní ozbrojených jednotiek spomedzi českých a slovenských zajatcov v Rusku a stmeluje navzájom súperiace skupiny. Získava podporu od amerických krajanov. Mobilizuje ich do boja za vytvorenie spoločného štátu. Po bolševickej revolúcii v novembri 1917 sa postavenie 60-tisícového kontingentu legionárov v Rusku skomplikovalo. S poverením francúzskej vlády povýšený na brigádneho generála odchádza Štefánik cez Spojené štáty do Japonska a odtiaľ na Sibír. Po ceste ho zastihla správa o vyhlásení Československej republiky. S trpkosťou zisťuje, že pri formovaní vlády sa na neho akosi pozabudlo. 4. mája 1919 sa dá v Udine do vojenského lietadla Caproni, aby sa po 6 rokoch opäť vrátil do vlasti. Štefánikov let sa skončil tragicky. Veľkolepý štátny pohreb potlačil otázky spojené s príčinami nevysvetlenej havárie. Ale keď na vrchole bradla kládli do hrobu rakvu so Štefánikovými pozostatkami, väčšina Slovákov podvedome cítila, že pod vrstvami hliny zostáva aj nádej na ich spravodlivé postavenie v novom štáte.